sa stalo 29. a 30. júla. Na juhu Chorvátska v blízkosti obce Tučepi vypukol rozsiahly lesný požiar. Lotyšskom a Litvou sa prehnal cyklón Kirsty. Spôsobil prerušenie vlakovej dopravy, škody na majetku a lokálne záplavy. Španielsko. Veľký lesný požiar v regióne Benasau, Alicante, Rusko. Silná búrka v Novosibirsku. Tornádo rozmetalo lietadlá pozdĺž pristávacej dráhy a zdemolovalo strechu budovy na letisku v Nižnekamsku, Tatársko. Tornádo pri dedine Bichura, Buriacko. V Kazani napadol sneh. Mesto zasiahla megabúrka s krúpami a snehom. Veľké krupobytie v obci Solodušino, región Volgograd. Sudán. Štát Kassala zažil silné dažde a záplavy, pri ktorých zahynulo 12 ľudí. India. Most Chembukadavu v Kožikode sa pre silné dažde dostal pod vodu. Zosúv pôdy v oblasti Echipara Čiminy v Trisúr. Najmenej 123 ľudí zomrelo a 128 bolo zranených po viacerých zosúvoch pôdy nedaleko Mepady v okrese Vajanad v štáte Kerala. Mesto Nadiad v Gudžaráte zasiahli intenzívne prehánky. Čína naďalej trpí rekordnými dažďami a záplavami. Najviac zasiahnuté sú mesto Lijiang v provincii Jilin, mesto Yulin v provincii Kansu, mesto Chengjiang v provincii Chunan, mesto Tantung v provincii Liaoning. V meste Xiangchan v provincii Chunan sa po intenzívnom lejaku pretrhla priehrada. Japonsko. Erupcia sopky Sakurajima. Na ostrove Kyushu v prefektúre Miyazaki došlo k zemetraseniu s magnitúdou 5,2 stupňa. USA. Tornádo v Murfreesboro, Tennessee. Veľké krupobytie v Severnej Dakote. Vodná smršť pri ostrove Marco, Florida. Bleskové povodne pre výdatné dažde v Lyndonville a St. Johnsbury, Vermont. Na východe Grónska došlo k zemetraseniu s magnitúdou 5,1 stupňa. Slnko. Silná slnečná erupcia triedy M9,4 v Novej slnečnej škvrne. Klimatických katastrof je čoraz viac a my to ignorujeme, čoskoro sa infraštruktúra a inžinierské siete nebudú dať opraviť a ľudia budú ponechaní na pospas osudu. Zachovajme si zdravý rozum a podporme zjednotenie vedy, to je cesta k záchrane planéty.